Tento týždeň som mal niekoľko žien, ktoré sú po materskej a všetky sa sťažovali na rovnaký symptóm. Čo to bolo? Strata koncentrácie, neschopnosť vnímať možno deti, menej trpezlivosti, podráždenosť, prchkosť a výbuch emočný, čo niekedy vôbec nezažívali. Keď sme hľadali príčiny cez konzultáciu a riešenie anamnézy, tak po diagnostike vlastne sme našli spoločný prienik v kraniálnych nervoch. To znamená, že často predfrontálny kortex a motorické centrá, ktoré sú zodpovedné vlastne za mnohé funkcie, boli v čase u nich prestimulované. A to znamená, že došlo vlastne potlačeniu kapacity mozgu, rezervy mozgu na dané stimuly a u nich sa rozbehlo vlastne symptómy, to znamená, že vlastne boli podraždené napríklad. Čiže vlastne dostali tie odporúčania, dostali nejakú terapiu, dostali odporúčania, ako ten mozog rehabilitovať, ako zmeniť životosprávu, ako sa skoncentrovať na nejaké cvičenia neuro, aby vlastne ten mozog nadobudol naspäť tú kapacitu, aby obnovili tú radosť, spokoj, trpezlivosť s deťmi, s výchovou, same so sebou. Takže vidím, že fakt táto téma je prienikom mnohých ľudí a mnohých životov, najmä u žien a možno aj preťažených mužov, ale jednoducho treba s tým niečo pracovať a treba zmeniť tieto návyky.